Poslednom mesiaci si prechádzam najzásadnejšou zmenou môjho života a neviem, či aj nie najťažšou. Ešte není čas vám povedať presne všetko, že čo to je, čo prežívam. Na to čas ešte príde a hlavne vlastne aj vďaka tej zmene som posledné 4 týždne viac menej chorý, ešte sa doliečujem. Boli nejaké dni, kedy som sa už cítil dobre a potom sa to zase vrátilo. Čiže to telo reaguje. No a tento rok, keď si spočítate dokopy 2025, tie čísla, tak je to 9. Ja keď som mal nejakých 18, tak som bol na kurze numerológie s akreditáciou a mňa tieto veci zaujímajú a ten deviatkový rok to je dokončovanie cyklov. Takže najviac to klope na dvere uzatváraniu starých vecí. No a u mňa sa to najviac prejavilo aktuálne vo vzťahoch a v pracovných veciach, že sa uzatvárajú. Že zistil som, že niektoré priateľstvá ma viacej vyčerpávali ako vyživovali, ale tým, že som vlastne do toho šiel z role toho, čo to drží, iniciuje, vedie, a snaží sa byť ten chápavý, tak vlastne som to nevidel. A je tiež pravda, že skutočné priateľstvo sa ukáže v kríze. Takže mne sa vlastne teraz v kríze ukázali viaceré priateľstva, že nie sú také, ako som si myslel. Čo je v poriadku a nikoho za to neviním. Ani seba, ani tých druhých. Je to len proste pravda, do ktorej som sa prebudil. A preto som sa rozhodol opustiť viaceré priateľstva. A to už je tá ťažšia časť. Pustiť to staré, aby mohlo prísť to nové a medzi tým čeliť tomu, že tým pochybnostiam, ktoré z toho máte a tomu, ako tá druhá strana zoberie a tak. Takže je to zaujímavé, je to zároveň veľmi náročné, ale je to podľa mňa potrebné. Zistil som, že aj v tých vzťahoch pochopenie bez opory nestačí a takisto opora bez porozumenia, že keď necítim, že mi človek rozumie, čo prežívam, že ma chápe, tak vlastne necítim bezpečie. A pre mňa vzťahy blízke sú naozaj o hĺbke. Ja som človek, čo má rád pravdu, úprimnosť a hĺbku. Takže vlastne toto sú dosť podstatné piliere. Kým je všetko v pohode a kým sa človek prispôsobuje, tak sa to nemusí prejaviť. Ale keď začnete mať hranice a ste v nejakej životnej kríze, tak vtedy sa vlastne vie ukázať to, čo sa aj mne ukázalo, na čo by som inak neprišiel. Takže je čas pustiť ľudí, pri ktorých som musel byť stále silný, aby to fungovalo dobre. Chcem mať okolo seba ľudí, pri ktorých môžem byť aj slabý a bude to fungovať. Čo sa týka môjho tela, je choré, pretože je unavené z toho, ako dlho predtým strašne veľa vecí v živote som stále vysvetľoval, obhajoval, prispôsoboval, trpel, prijímal, viedol, kaučoval, mentoroval, zachraňoval a vlastne z tohoto tela úplne vyhorelo. Takže to je ten paradox, no, že teraz sa si z toho stresu povolilo a z tej osy toho stresu, tej nervovej sústavy sympatikus, prešlo do toho parasympatika a vlastne zrazu sa mohla prejaviť tá únava toho tela aj cez tú chorobu. Kým si vypýtalo ešte viac času na oddych. A keď je v tom človek veľmi dlho a nerobí tie zmeny, no tak môže prísť aj z toho dlhodobého stresu, ktorý je najprv emočný, ale ono vlastne je zároveň fyzický, aj ten kortizol a všetko drží to telo v napätí a ten adrenalín, tak môžu prísť aj vážnejšie choroby, autoimunitné alebo srdcovo-cievne. Takže dobre s tým pracovať včas. A preto vám to aj nahrávam, že sa tiež zamyslieť nad tým, ktoré vzťahy vám už neslúžia a nabrať tú silu to pustiť.
Ja som takto teraz upratoval aj vo vzťahoch rodinných. Tam tiež som zistil, že sú ľudia, s ktorými nechcem byť v kontakte, pretože ma to vyčerpáva, pretože nie sú rešpektované moje hranice, je tam častá manipulácia a tak ďalej. Nebudem tých členov rodiny menovať, to je jedno, ale ide o ten princíp, že som nabral tú odvahu vzdať sa toho vzťahu, respektíve dať si od neho odstup, ale bez toho, že by som druhú stranu vinil, alebo vyčítal, alebo sa hneval, ale preto, že konečne myslím na seba a sa ľúbim a je to vlastne krok ku mne. Častokrát vysoko citliví ľudia, empatickí ľudia, tzv. Empati, ako som to tu začal aj v minulom videu rozoberať, máme tendenciu v tomto stále robiť tie veci pre tých druhých, ale keď empat príde do toho štádia, že začne to, čo vie zachraňovať a radiť druhým, robiť pre seba, tak that's where the magic start to happen. Akurát ten prechod je v niečom ako smrť. A to je to, čím si teraz ja vlastne prechádzam. Cítim z toho obrovskú silu, aj nadšenie, aj príliv energie toho, čo vlastne všetko môžem v ďalších obdobiach vlastne s vami zdieľať. Preto som vytvoril aj nové víkendový pobyt k podstate a tak ďalej, nové projekty alebo mentoring pre empatov, lebo horím preto. Tak ako som v tom Wimovi Hofovi vyhasol, tak sa aktivovala tá sopka v týchto nových veciach a to ma veľmi teší. Začal som každý deň cvičiť jogu, starať sa o seba, robiť dýchacie cvičenia. Ráno robím Tumo, Inner Fire od toho Lama Lobzangu, meditáciu na aktiváciu vnútorného ohňa. No a jak budem zdravší, tak zase začnem silové tréningy. Takže teším sa teraz starať sa o to telo. A plus mám obdobie, vlk samotár, že som veľa sám a som veľa rád sám. Sám so sebou, s mojimi myšlienkami, s knihami. Že je to pre mňa veľmi ozdravný proces. Po tom období, ako som bol veľmi naviazaný na ľudí a na ich pohľady na mňa, dať si taký priestor oslobodenia a budovania hlavne toho vzťahu sám so sebou. Lebo zistím, že keď som sám, že mi je veľmi dobre. To neznamená, že nemám rád ľudí. Tak ako staré vzťahy odchádzajú, tak nové vlastne zároveň vznikajú. To ide ruka v ruke. Ale je dobre si vedieť dopriať aj ten čas sám. Tak s čím som mal posledné roky problém? Málo času som si vytváral byť sám. Takže toľko také dnešné zdieľanie. Dajte mi vedieť, ako sa vám zakončuje tento deviatkový rok, čo sa vám deje, čo prežívate, čo z toho, čo som pomenoval, že prežívam ja, tak prežívate aj vy. A držím nám palce a budem teraz točiť častejšie takéto videá, tak mi dajte aj otázky, ako by som mohol, na ktoré by som mohol reagovať v ďalších videách. Ja mám rád tie impulzy. Všetko dobré.